V záložke ciele stanovením obdobia je možné vyhodnocovať cieľovú hmotnosť z hľadiska termínu, dĺžky obdobia a predpokladaného prírastku úbytku za určité obdobie. Kliknutím na ikonu Zdravie získate možnosť vyhodnocovania výsledkov jednotlivých analýz telových tekutín, krv a moč a krvného tlaku v porovnaní s referenčnými hodnotami. Dvojklikom na pole ischemická choroba srdca objaví sa graf, z ktorého si môžete vyčítať percentuálne riziko výskytu ischemickej choroby srdca, ak poznáte hladinu cholesterolu, krvný tlak a vek. Dvojklikom na pole kardiovaskulárne onemocnenie objaví sa graf, z ktorého si môžete vyčítať percentuálne riziko výskytu kardiovaskulárneho ochorenia, ak poznáte hladinu cholesterolu, krvný tlak a vek.